Ahojte priatelia a fanúšikovia kanálu S-Team. O malú chvíľu k nám zavíta klient z BMW X7, pre ktorého sme si nachystali kompletnú sadu kobercov a tašku, ako inak podľa jeho požiadaviek. My ideme na garáž a vy môžete ísť s nami. Poďme na to. Aha, ešte potrebujeme Dušana vybaviť. Takým zapnem hudbu, tak budeme aj tam. Nevadí. Ale môžeme sa spievať, čo? Kuknuj do očí, frku mi zakričí, v tom letom tichu. Máme tu Starbit. S-Team Production vyrábame okrem iného aj detské sedačky na mieru zladené k vašim interiérom, ale o tom sa dozviete viacej v budúcom videu. Zaujímavou novinkou v našom portfóliu sú karbonové obúvaky, ktoré vám podrobnejšie predstavíme neskôr. Predtým, než sa pustíme do X7, treba ešte pripraviť zasielky pre našich zahraničných klientov. Starostlivo zabaliť komponenty vyrobené z karbónu, aby sa cestou nepoškodili, a môžeme ísť na vec. Do auta budeme zakladať sadu kobercov 3D, podložku do kufra a ku kompletnej výbave patrí samozrejme taška. Keď máme auto kompletne pripravené, povysávané a vyčistené, môžeme sa pustiť do hlavného bodu nášho dnešného programu. A tým nie je nič iné ako založenie samotných kobercov. Takúto vychytávku, ktorá funguje na to, keď sa koberec nedozosnú pod tapacír, tak vám pomôže. Fresh, to predsa chceš. Chcel by som povedať, že veľmi zaujímavý efekt to spraví, keď kombinácia farieb v interiéri je širšia, keď v interiéri sa farby striedajú a odtiene bývajú silnejšie a slabšie. Ako v tomto prípade, kedy sa klient rozhodol, že koberce budú čisto biele, chcel by trošku rozjasniť svoj fádny interiér.消费主义先进花钱不是说类似市场的艺术厅，多的我快数不清，有垃圾点缀的歌我简直都不想听，自卑敏感也会围绕在你周围，渴望财富不断在你心中积累，幻想买些奢侈品来塞进包包，你流的那些口水简直就像花和滔滔，你想让我帮你吗？你简直在做梦，我要做的艺术核心是根本不怕痛，你有什么思想？你有什么冲动？不如快拿着你的钱，灵魂变得空洞。So money, money, making S-Team Pro to the game. money, money, making money, money, yeah.
数不清，有垃圾点缀的歌我简直都不想听。 Dneska ideme na nákup techniky, aby naše videá pre vás mali opäť lepšiu úroveň, pretože sme vďační. Snažíme sa posúvať v každom smere. Zamierte na východ. Potom ideme na východ. Otočte sa. A sme vám vďační za to, že nás podporujete, že nám dávate priestor rásť, aby sme mohli pracovať na kvalite, o čo vám prinášame. Vyvaliť túto bulu? Ideme si kúpiť ring light. Action ring light. O 600 metrov. Otočte doprava. 600 metrov. Otočte doprava. S-Team Pro. To the game. O 300 metrov. Otočte doprava. Tam blížime. Jo. Ideme na vec. Priatelia, tešíte sa? Musíme zistiť, že či z roboty niekedy môžu vstúpiť týchto cestu. Rôzne istý feedback. Ale každopádne berie to vážne. Musíme sa ničoho bať. Asi vám čo, nie? Sme v Action priatelia a toto je to, prečo sme tu prišli. Nie, aby kvalita našich videí bola lepšia. Dušan, to je ono? Áno. OK. Takže čo s tým urobíme? Rozložíme to a natočíme vám to, čo chcete vidieť. Yes. Koľko to stojí? Neviem. Pohoda. Tak si zoberieme druhé poradie, lebo druhé poradie je vždy lepšie. Presne tak. Toto bude lepšie. Rozhodli sme sa zistiť, že čo dokážeme za low budget. Aké máme možnosti s čo najnižším rozpočtom. A uvidíte, že či vám stačí technika za menej peňazí, alebo potrebujete na to, keď chcete s niečím začať, investovať do toho Myland. Myslím si, že zatiaľ máme veľmi príjemný nákup. Dušan, hľadám regál a som ho nenašiel. No. To sme si prišli kúpiť. Položný regál, plášť 4 police. Co stávam toto? Čo s tým spravíme? Neviem. Mali by sme sa zdôveriť so svojím sklamaním nejakému predajcovi. Som ťa nemohol nájsť, Maroš. Je to ako keď Som tu? rodič hľada svoje dieťa v obchode. Možno je to tým, že ma nevidíš cez regál. Presne. Maroš, ale toto je oddelenie pre deti, to sú hračky. Aha. A sme potrebovali metlu s smetákom, nie? Nie je takúto metlu. To je dosť veľké. No, veď pre teba áno. Iné oddelenie pre dospelých? Áno. Hej. Vráť to naspäť. Tak to vrátim. Rozhodli sme sa zistiť, že akú techniku nám ponúka Action. Zatiaľ sme našli ring light a koberec. Ale keď máme na mysli lacný setup, mali by ste nakupovať stále s rozumom, nemusíte si úplne uletieť. Štát vám vezme transakčnú daň. To by stačilo. Nahrávací setup. Takže naše nežné polovičky sme opustili. Oni si išli ďalej plniť svoje sny a túžby. A my, keďže sme spokojní a už máme všetko, tak môžeme si užívať slnečný deň nedeľný. Kde sme stratili auto. Okidoki. Tak čo máme nakúpené? Máme nakúpené všetko, čo sme chceli, aj veľa, čo sme nechceli. Môžeme ísť domov, vyskúšame, či mal tento nákup zmysel, či vám ring light z Actionu stačí, alebo potrebujete ring light z supertechnika.sk. Ja mám že to rodinné značky.
Kto tu je, kto tu je, sme to my a ty nepravidlá meníme. Dojdi sem, dojdi sám zabaviť, takže ti dáme my, ti nedá znikdy. Sme doma, priatelia, poďme sa pozrieť na to, čo sme nakúpili. Zase nečakajte nejaké extra nákupy, ešte tam v podstate kúpiť len ring light. Dáme si unboxing. Budeme potrebovať nôž. Čo tam je? Okay. Je to tam? Takže začneme. Vo veľkej krabičke sa nachádza malá krabička. Každopádne začneme týmto zariadením. Ukážeme si aj kvalitu. Je to celé z plastu. Naozaj? Je to celé plastový šít až na toto tu. Vlastne asi je to. Je to celkom bieda. Nevadí. Celkom bieda, ale tak uvidíme. To, čo to má spraviť, to spraví. Možno to účel bude plniť. Tak. Každopádne netreba byť zbrchklý, vy ste to nepokazili hneď na začiatku. No a poďme sa pozrieť na hlavnú hviezdu večera. OK, máme ring, máme prekvapko. Čo je to? Je to držiak na telefón. Držiačik na telefón. Môžeme tam hneď štúriť. Je to tiež celé z plastu, že? Toto tu je plastový šít. Ale toto je z plastu tiež. Ale vyzerá to celkom pevne. OK. Toto tu netuším čo je, ale asi sa to má dať sem. Toto sa má dať sem asi. S týmto sa budeme hrať neskôr. Prídeme na to, ako funguje táto technológia zahraničná. Poďme toto šupnúť sem. Nevedeli, že či to má nejaký zmysel. Máme adaptér, lebo ten nedostanete v balení. Takže máme svoj. Ako sa to volá, Dušan? Keď chceme šetriť životné prostredie, nemusíme ku každému zariadeniu mať samostatný adaptér, lebo iste ich doma máte milión. Presne tak. No, štúrim to do zasúky, takže toto presuniem sem. Ale ešte predtým, aby sme dosiahli naozaj efekt, aby ste videli, lebo je deň, tak aby ste videli, či to funguje alebo nie, si dajme... Tmu? Tmu. Technológia! Grundig. Toto nie je platená reklama. Toto nie je platená reklama. Mohla by to byť reklama, ale nie je platená. Musíš dať zrýchlenie. Máme tmu, môžeme to vyskúšať. No, tu máme ovládačik. Wow. OK, takže ja si myslím, že celkom funkčná vec. Čiže čo môžeme dosiahnuť s tým ovládačikom? Vidno ma, či ma nevidno? Vidno, pekne. Na oblačiku či na ovládačiku môžete zapnúť, môžete pridávať jas, plus a minus. Minus. Celkom široká škála si myslím. Môžete meniť teplotu svetla, takúto studenú žltú a žltú. OK, môžete ho vypnúť. Krásne. Myslím si, že celkom fajn, ešte si tu môžeme vyskúšať, že ja to mám položené na stole. Malo by sa to dať roztiahnuť celkom vysoko. To je dosť. Dosť vysoko. To nie je všetko, priatelia. To nie je všetko. No to je všetko. Asi je to všetko. Asi aj. Je to všetko. Ale není ma až tak vidieť, pretože čo? Není na mňa namierený ten ring light. Nemá tu klbík, takže môže byť iba rovno namierený, pokiaľ som to správne pochopil. Čiže? Myslím si, že fajn. Teraz som celkom blízko, uvidíme, že keď budem ďaleko. Lebo v budúcnosti u nás na kanáli možno uvidíte aj nejaké video, ako varíme. Keď nás omrzí automobilový a zážitkový obsah. Myslím si, že fajn, nie? Koľko dávaš tomu bodov? Ťažko povedať, lebo som nikdy v živote nevidel iný ring light naživo, čiže to nemôžem objektívne zhodnotiť, ale myslím si, že fajn. Ten základ je dobrý, tá intenzita je dosť silná. Úprimne som si myslel, že to bude výrazne horšie. Som pozitívne naladený. Výborne. Yeah! Prišli sme na jednu nevýhodu, dosť zásadnú, neviem teda ako to funguje pri iných týchto svetielkach, ale myslím si, že to by tam mohlo byť a to je, že to nemá klbík, to znamená, že si neviete nastaviť sklon toho svetla. Ešte poskladáme poličku, máme ešte takúto poličku,
A na to umiestnime, ako sme spomínali, zázrak. Je to piedestal pre jeden z našich naozaj excelentných produktov, ktorý nemá vo svete páru. A podarilo sa nám v Actione ešte nájsť takýto nádhernú obliečku na vankušik. Pozrite sa s vtačikom. Krásne. Neviem identifikovať druh, ale možno je to len preto, že som nedostatočne znalý v obore vtačikov. Ale je to krásne. Neviem sa vynadívať. Úžasné. Prišli sme na jednu nevýhodu, dosť zásadnú, a to je, že to nemá klobík. To znamená, že si neviete nastaviť sklon toho svetla. Na čo si prišiel, Maroš? No zistil som, že tá výčitka, ktorú som voči tomuto zariadeniu pred chvíľou mal a ktorú som vám predniesol, je nedostatok vzdelania z mojej strany a návody máte čítať ako prvé, nie ako posledné. Čiže ten klobík tu je. A môžete si nastavovať to svetlo ako chcete, idem to zložiť, aby ste videli, ako to funguje a bude to ešte lepšie, ako to bolo kedykoľvek predtým. Presne tak. Vlastne tuto máte veľký obrázok, že sa to dá. Aha, je to aj pre ženy. Výborne, female friendly. Máte klobík, vidíte? A môžete si takto s tým robiť, ako chcete, si to môžete nastavovať. Môžete mať buď vlastného nastavovača, ktorý vám to všetko bude robiť, alebo si to proste zaistíte týmto poistným šrobikom. Takže teraz dávaš koľko tomuto produktu? Teraz to má viacej ako to malo predtým, ale neviem už koľko to malo predtým. Ja tiež neviem. Takže si od 1 do 10? No neviem, čo môže mať 10. Môžem len povedať, že myslím si, že pomer cena výkon je celkom OK. Viacej vám netreba, ideál pre začínajúcich tiktokerov. Takže ak nás tu sledujú začínajúci tiktokeri, alebo youtuberi, alebo nasvetľovači rôznych vecí, tak je to pre vás. Poličky z nášho dnešného nákupu máme taktiež hotové. To, čo na ne postavíme, si predstavíme ešte v budúcnosti, ale malý teaser k tomu. Budú to dekorácie, ktoré odštartujú našu exkluzívnu kolekciu Esteem Art. A myslím si, že budete milo prekvapení. Môžete sa tešiť na budúce videá. Nebude to možno priamo hneď v nasledujúcom videu, ale čoskoro vám ich predstavíme. A ešte, aby sme nezabudli, v krátkosti záber na dnešný ring light, ktorý sme dnes postavili. Myslím si, že za tie peniaze veľmi šikovná voľba. Poskytne vám presne to, čo očakávate od takého produktu. Dokonca aj klobík funguje. Nezabudnite, že v nasledujúcom videu sa môžete tešiť na autosedačku, ktorú sme vám dnes v krátkosti ukázali. V budúcom videu budeme zakladať do triedy G spolu s celou sadou kobercov, ochrany kufra a tak ďalej. Nechajte sa prekvapiť. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať like, odber, a ak sa vám nepáčilo, dajte nám nenávistný komentár. Sakra, toto tam neviem nakrútiť. Možno som to pokazil ináč. Možno obalíme s ním mikrofón.